Dámy a páni, tedy hostia, milí študenti, vítam vás v mene celého kolektívu Lesnického a Drevárskeho múzea na otvorení výstavy, ktorá nesie názov Viete sa ešte hrať, alebo Škola hrov. Lesnická Drevárske múzeum je pripravila pre zvolenskú verejnosť spoločne so Školou užitkového výtvarníctva v Ružomberku, ktorej pedagógov a študentov chcem tejto chvíli osobitne pozdraviť medzi nami. Naše pozvanie na výstavu prijala aj pani primátorka mesta Zvolen, Verka Balkovičová, ktorú srdečne vítam medzi nami. A ak dovolíte, ja dnes začnem trošku viac a možno trošku bližšie Zvolenčanom, alebo Zvolen priblížim históriu vlastne Školy užitkového výtvarníctva v Ružomberku. Škola užitkového výtvarníctva vznikla v roku 2000 a nadviazala vlastne na svoju 60-ročnú predchodkyňu strednú priemyselnú školu textilnú s programom technických a výtvarných študijných odborov zameraných na textil a odevníctvo. V novej podobe sa škola veľmi dobre a rýchlo etablovala, o čom svedčí aj celý rad úspechov a ocenení študentských prác v textilnej a odevnej tvorbe, vo fotografii a tiež v súťažiach venovaných dizajnu dreva. A práve najmä tým je venovaný aj tento výber prác študentov odboru dizajnu produktov a hračiek. Jedná sa predovšetkým o interiérové doplnky, solitéry, dekoratívne predmety, hudobné nástroje a hračky, ktoré sú v našom výstavnom ponímaní nosným prvkom. Hneď na úvod chcem upozorniť, že tvorba študentov Školy užitkového výtvarníctva v Ružomberku nám je už dlhodobo známa, nakoľko sa s ňou pravidelne stretávame na našej celoslovenskej súťaži Etudy z dreva. Množstvo ocenení a uznaní, ktoré aj vo zvolení škola získala, svedčí o veľmi dobrej, kvalitnej a zaujímavej výuke a tvorbe, ktorú škola ponúka. A tu už treba spomenúť aj meno známeho dizajnéra, magistra umenia Michala Hanulu, ktorý je tu samozrejme medzi nami, ktorý nielenže sám úspešne tvorí a vystavuje, ale aj učí a vedie študentov, a teraz si ho dovolím citovať, neľahkou cestou dizajnu vychádzajúceho z remesla a z materiálu tradičného naturelu. Proste napísané do nášho zborníka Etudy z dreva, ktorý sme vydali pred niekoľkými rokmi a ja som si to dovolila tu spomenúť a priblížiť takto váš vstup a vašu tvorbu. A ešte predtým, ak dovolíte, ako odovzdám pánovi magistrovi slovo, ja si dovolím ešte požiadať aj pani primátorku o krátky pozdravný príhovor. Ďakujem pani riaditeľka, ďakujem za pozvanie na otvorenie tejto výstavy. Ja si myslím, že som sa tu tak rozviedla, tak som sa vrátila do takých detských čias a možno takému hraniu sa s deťmi vlastnými. A ja verím tomu, že táto výstava bude prinášať radosť ľuďom, ktorí sem prídu. Že dúfam, že prídu sem rodiny s deťmi, že sa deti pozrú a že zase sa inšpirujú, lebo to sa to, čo máme v tých obchodoch, s čím sa deti dnes hrajú, to je úplne o niečom inom. A práve to drevo, alebo aj teda materiál, ktorý je tu použitý, si myslím, že asi má tak bližšie ľudskej duši a ja verím, že sa k nemu budeme čoraz viac vracať. Takže nech sa páči táto výstava, nech si to zvolačania užijú a nech sa potešia z toho, čo študenti a dizajneri vytvorili. Takže vám všetko dobré, nech sa vám darí. Ďakujeme ako vždy za veľmi príjemné a úprimné slova a teraz poprosím o vstup pána magistra. Dobrý deň, prajem. Ja som sa chcel poďakovať vedeniu múzea, ale aj ostatným pracovníkom za to, že nám poskytli fantastické priestory tu v Lesnickom a Drevárskom múzeu z Volny. Bolo nám veľmi urobiť taký výber študentských prác za uplynulých pár rokov. Pričom mi veľmi pomáhali aj moja nová kolegyňa, aj samozrejme študenti, ktorí sa podielali jednak na tvorbe týchto kúskov, ale aj pri samotnom výbere, balení a pretávodka. Naše oddelenie sa snažíme vystať, aby bolo zaujímavé jednak aj tými výsledkami, aby aj tá práca študentov a ich tvorba ich naplňala, aby robili veci, ktoré sú zmysluplné a ktoré myslím, že aj do budúcna majú potenciál.
prostredia. Sám aj z vlastnej skúsenosti viem, že to remeslo v súčasnosti je čoraz ďalej viac cenené, niekedy možná skôr vo forme takého hobby alebo relácií pre dospelých alebo ako taký zmyslý pojem koníček, ale dá sa tým aj myslím, že celkom stále živý to môže to porovnať s tým, že funguje ja, ako vidím okolí iných dizajnerov. Výber, ktorý sme tu nám predstavili, zahrňa v podstate také stručné portfólio tých vecí, ktoré zvykneme na škole realizovať. Do takých drobných nejakých skladačiek, pouk až väčšie hračky, ako tu máme možnosť vidieť tie hojdacie koníky a podobne. Ale okrem hračiek, samozrejme študenti na realizujú aj nejaké užitkové predmety, také drobné nastolovanie svietidla alebo až po nejaké lavičky, respektíve niekedy aj také záhradné solitéry, sochy na rôznych plenéroch. Takže myslím, že za to štúdium prejdú dosť širokým spektrom zaujímavých tém. Ďakujem za spolupráciu. Ďakujem pekne za toto priblíženie vlastne samotnej školy, samotnej tvorby a možno tých aktivít vlastne z vašej strany. A ja už sa budem tešiť na ďalší, náš 19. ročník, keď by ste veľa, keby pevne verím, bude venované tej užitkovému predmetu a šperku, že znova sa stretneme aj s vašimi nádhernými výrobkami, ktoré skutočne rok čo rok, by som povedala, si odnášajú aj ocenenia zo Zvolena. A myslím, že to je takisto takým nejakým ocenením tej vašej aj pedagogickej, aj tvorčej práce a samozrejme aj aktivity samotných študentov. Takže v tejto chvíli mi dovolte len poďakovať okrem študentom, okrem pedagógom Školy užitkového výkladníctva v Ružomberku, že prijali naše pozvanie, že nám priniesli a ukázali tieto nádherné veci, ktoré verím, že potešia dušu jedného zvolenčanovi, tak ako povedala pani primátorka. Poďakovanie patrí aj mojim kolegom, hlavne jednému, ktorý tu stojí vedľa pani primátorky, garantovi vlastne celé výstavy a vlastne tomu, kto to takýmto spôsobom tu nainštaloval, verím, že sa inštalácia páči aj autorom. A je to bakalár Milan Boledovič, ktorý má na starosti aj kurátorom vlastne drevárskej zbierky. A samozrejme patrí aj poďakovanie celému kolektívu Lesnicko-Drevárskeho múzea, lebo ako vždy hovorím, tá výstava, akékoľvek podujatie, akákoľvek aktivita v múzeu je dielo väčšinou viacerých tých ľudí, nie je to niekedy možno aj celého kolektívu múzea, nie je to len tá prezentácia samotného hlavného kurátora alebo autora výstavy. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem všetkým kolegom. Všetkých samozrejme pozývam k prehliadke výstavy a potom aj malému občerstveniu, ktoré je na chodbe, možno aj v debate s pedagógmi, so študentami o tých výrobkoch, o tých predmetoch, ktoré nám tu ponúkajú. A zároveň samozrejme všetkých pozývam aj rodinných príslušníkov, aby odovzdali teda to pozvanie aj ďalej, aby sa prišli pozrieť. Výstava potrvá do 30. novembra a potom vystrieka samozrejme výstava, ktorá už venovaná vianočnej dobe. Takže ešte raz prajem škole všetko dobré, úspešné napredovanie, čo najviac študentov, najšikovnejších, najtalentovanejších, ako môžu byť. A samozrejme návštevníkom, aby sa výstava páčila. Všetko dobré, ďakujem.